Preto, aby tam žiaci trafili zo všetkých strán. Križovatky vtedy neboli také rušné ako dnes. Občas tadiaľ prefrčal voz neuveriteľnou rýchlosťou 20 km. Písania však nepoužívali zošity. Mali voskovú tabuľku, do ktorej vyrývali svoje prvé písmenká. Keď bolo pekne a teplo, učili sa všetci vonku. Vtedy nikto nepotreboval žiadne písmenko a mohlo sa písať. Nesmel to však zbadať učiteľ, lebo by neporiadníka i psa vyprášil metlou, ktorú... Žiaci okrem matematiky písali aj diktáty a učili sa veľa iných zaujímavých predmetov. Namiesto kníh čítali zvitky, dlhokánske pásy papiera, na ktorých boli napísané... V školách Marta Húšiková. V starom Ríme sa školy stavali nieraz i na križovatkách. Asi preto, aby tam žiaci trafili zo všetkých strán. Križovatky vtedy neboli také skúšky. Kto sa pomýlil, piesok jednoducho zarovnal a písal znovu. Lenivším žiakom možno opravoval chyby v piesku ich pes. Stačilo, keď pokrútil chvostíkom, zotrel nesprávne písmenko. Starší žiaci okrem matematiky písali aj diktáty a učili sa veľa iných zaujímavých predmetov. Namiesto kníh čítali zvitky. To najlepšie a vy budete závidieť. Školský rok mal iba 8 mesiacov. Prázdniny trvali od júna až do októbra. Také dačo by nebolo na zahodenie ani dnes. V starom Ríme sa školy stavali neraz i na križovatkách. Asi preto, aby tam žiaci trafili zo všetkých strán. Križovatky vtedy neboli také rušné ako dnes. Občas tadiaľ prefrčal voz neuveriteľnou rýchlosťou 20 km. Na hodine písania však nepoužívali zošity. Mali voskovú tabuľku, do ktorej vyrývali svoje prvé písmenka. Keď bolo pekne a teplo, učili sa všetci vonku. Vtedy nikto nepotreboval žiadnu tabuľku. Dokonca na ňom násobili a delili. Toto počítadlo sa volalo abakus. Mal tvar doštičky s 8 rihami, ktorý kalkuluj. A vy už tušíte, odkiaľ vzala svoje meno kalkulačka. Starší žiaci okrem matematiky písali aj diktáty a učili sa veľa iných zaujímavých predmetov. A vy budete závidieť. Školský rok mal iba 8 mesiacov. Prázdniny trvali od júna až do októbra. Také dačo by nebolo na zahodenie. Ani dnes školy stavali neraz i na križovatkách. Asi preto, aby tam žiaci trafili zo všetkých strán. A križovatky vtedy neboli také rušné ako dnes. Občas tadiaľ prefrčalo vozidlo neuveriteľnou Používali zošity. Mali voskovú tabuľku, do ktorej vyrývali svoje prvé písmenka. Keď bolo pekne a teplo, učili sa všetci. Možno opravoval chyby v piesku ich pes. Stačilo, keď pokrútil chvostom, zotrel nesprávne písmenko a mohol sa písať. Nesmel to však. Dokonca na ňom i násobili a delili. Toto počítadlo sa volalo abakus. Malo tvar doštičky s 8 rihami, ktorých sa posúvali kamienky. Kamienky sa volali kalkuly. To najlepšie a vy budete závidieť. Školský rok mal iba 8 mesiacov. Prázdniny
od júna až do októbra také čo by na križovatkách. Asi preto, aby tam žiaci trafili zo všetkých strán. Križovatky vtedy neboli také rušné ako dnes. Občas tady prepúčalo voz neuveriteľnou rýchlosťou. Vyrývali svoje prvé písmenka. Keď bolo pekne a teplo, učili sa všetci vonku. Vtedy nikto nepotreboval žiadnu tabuľu. Keď pokrútil chvostom, zotrel nesprávne písmenko a mohol písať. Nesmel to však zbadať Počítali na počítadle, dokonca sa na ňom i násobili a delili. Toto počítadlo sa volalo abakus. Malo tvar dostičice, odkiaľ vzala svoje meno kalkulačka. Starší žiaci okrem matematiky písali aj diktáty a učili sa veľa iných zaujímavých predmetov. Namiesto kníh čítali v dvoch cievkách. Nakoniec to najlepšie a vy budete vidieť. Školský rok mal iba 8 mesiacov. Prázdniny trvali od júna až do októbra.